in the building! Ladies! Back it up! Get ready! What? Takže došli sme na Distortion. Je tam niekde. Pýtajú strašne veľa peňazí za vstup. Tak sme sa rozhodli, že party premiestníme sem. Do ponorky. Pôjdeme tam presne týmto vstupom. Pôjdete na party v ponorke? Mobilný podám a teraz ide dnu. Herschel Batov, Herschel dobereme. Ideálne miesto na party. Dá sa ísť aj úplne hore? Takže Peťo, kde sme, Peter? Hlasí sa vám Peter, natáčame z nejakého prístavu na konci Amager. Sme tu na lodi, typek nás vzal zadarmo, že nás musí hodiť, ale že je to na nás, či sa dostaneme cez strážnik. Chceme sa dostať tam. Áno, ale Nikolás nám k tomu povie viac detailov. Je to tajná akcia. Prešli sme veľmi okolo celého toho Distortionu, okolo celého festivalu sme prešli okolo. Preliezli sme plot a chceme sa dostať tam presne. To je náš cieľ, ideme na to. Presne tak, držte nám palce. Už sa plávime, už prechádzame pomaly tam, kde by sme mali, policajti, sekundu. Tam prešli policajti. Tam chceme ísť. Peter, momentom. Ja som skúšal. By sme vyskúšali túto. Zatiaľ výhľad na Kodaň, na centrum. Takže akurát tam policajti pomáhali nejakým ľuďom dostať sa hore. Možno by pomohli aj nám. OK, ideme na to, ideme to vyskúšať. Počkaj, ja to zmapujem, kde sme. To je všetko. Sme na mole pláma, to je jediné, čím sme priviazaní k zemi. Tam sú policajti. Tam sú policajti, tam sú SBS-kari. Tam niekde sú SBS-kari. Tam sú policajti na lodi. Hej, ale ty už sú ďaleko. A típci, ktorí nás priplavili, sú tam. Tí už odchádzajú, taká malá bodka v diaľke. My sme priamo pri plote, už sme najbližšie Distortion, Tuto už sme tam vnútri. Ale tuto sú SBS-kari. Takže hádajte, kde sme. Urobili sme to donútra. Distortion. Zadarmikos. Zadarmikos, security, po vode. Ideme sa zabávať.
389. Som zistil, že mám svetlo. Akurát sme našli stánok na pizzu, tak sme zjedli pizzu. To je posledný kúsok. Nechceť na mňa kokot. Všetci sme unavení, ako vidíte. Dobrý. Pomaly asi pôjdeme domov. A boli sme v ponorke. A boli sme v ponorke. Odchádzame 3:45 ráno. Všetci Hodinky. odchádzajú. Všetci odchádzajú. Tu sú vecka. A mali sme pizzu. Mali sme pizzu brutálne. Tam sme boli v ponorke na začiatku. Ona musí cikať. Všetci musia ísť. OK. Ja? 3:15 ráno. Vystúpili sme z busu. Kráčame na hlavnú stanicu. A sme unavení dosť. Ale niekto má odvoz. Krásny výhľad na Kodaň. Uchvatné, fakt uchvatné. Podľa mňa, kým prídeme domov, tak už bude aj slnko svietiť. Mám taký dobrý pocit. Po 5 ráno sme vo vlaku. Unavení všetci. Peter, Gabriela spinka. Vonku je už svetlo. Sme 3 zástavky od nášho mesta. Stálo to za to. Dobre bolo dneska, že? A ako bolo? Zadarmo. Zadarmo. Bolo zadarmo. Zadarmo. Stále by som promotoval tú filozofiu toho, ako sme sa tam dostali. Čo ľudia musia vedieť. Bolo to dobré. Díky. Kúsok pred 5 ráno. O chvíľku som doma konečne. Vtáčiky už štebotajú. Ráno prichádza. Ja môžem ísť konečne spať. Bol to super večer. Veľa srandy, veľa tancovania. You know what happiness